Tak naše ambície sú skoro rovnaké ako každý rok. Určite, ak sa nám podarí, a teda priania sú, aby sme boli niekde v strede tabulky a samozrejme vyššie, určite by sme neradi hrali znova boj o záchranu ako posledné dva roky. Takže, alebo teda minulý rok našťastie sme boli v tej vyššej skupine, takže určite ten istý cieľ, čo minulý rok, nehrať, vyhnúť sa tým garážovým bojom. No, začiatok bol celkom ťažký, lebo prípadné zápasy sme moc neodohrali dobre. Máme veľa zranených hráčov z základnej zostavy a veľa ich ide za juniorku. A tak máme veľmi mladý tím. A na základe si držať asi ten stred tabulky, aby sme sa dostali najprv do play-off a potom je celý jasný postupovať ďalej a ďalej. Zvykne sa hovoriť, že ten skok z deviatky do dorastu je najťažší. Keďže predpokladám, že tu máte aj hráčov, ktorí prišli z deviatky, ako ho zatiaľ zvládajú? No, trošku oproti minuloročným práve týmto 2000-kám cítiť markantný rozdiel. Je tam kvalitatívny rozdiel, boli lepší tie minuloroční, čiže chlapci, ale majú enormnú snahu, chcú. Trošku to možno bude trebať čas, potrvá, ale myslím si, že urobia progres a budú platnými hráčmi. Najťažšie je to tej rýchlosti, lebo v devine máte strašne veľa času rozmýšľať a v dorastie to už ten čas je oveľa menší. A ja som mal ešte taký problém, že som prišiel do dorastu a mal som nejakých 5 zápasov a vlastne som mal zranenie, zlomenú kľúčnú kosť. Takže som veľa zápasov neodohral. Potom som zase išiel na nejakých 8 zápasov a zase mi stalo zranenie. To isté, zlomenú kľúčnú kosť. Ale začal sa zase vysporiadať dobre so zranením a play-off som odohral, ešte nejakých 16 zápasov som mal. Myslíte si, že z hľadiska tej adaptácie aj pomôže? Trebárs už v tom ročíku 2001, ale najmä 2002, to, že vlastne sa hrá celoslovenská súťažka, ale to vyhráte najmä v tej prvej 12-ke, sa bude hrať celoslovenský, že teda asi aj tá úroveň pôjde vyššie? No, pevne tomu verím. Vytvorila sa nová súťaž, kadeti, všetci od nej očakávame len tie dobré veci, takže pevne verím, že to aj tak bude. No, uvidíme, čo ukáže čas, tá sezóna bude dlhá. Máme šikovných hráčov aj v ročníku 2002 dokonca. Už hrali za doraz niektorí chlapci, teda respektíve kadeti, sme ich striedali, točili, takže určite tam bude také možnosť trénera väčšia, taký posun tých hráčov, 2001 nižšie, 2002 hore, podľa toho, kto ako bude hrať a aj ten prechod do toho dorastu môže byť potom ľahší.